komentár. No tak. Počkaj. No tak pozeráme práve na rooftopa, jak ide fúkať takýto kondóm a začíname akciu. Enormné ako. Si bol ten matek. No, žiadnej by som to neželal, to zachutnať. Fúha. To je na slone veľkosti. No, pozeráme na slonú veľkosť. Huba pekná príchuť. A teraz ideme detailný záber na viazanie. Troška si ho pootočíme, natáhneme, čo mu len dá. A urobíme taký kurva pojebaný úzol. A neurobíme. A ideme sa vtrkať do ryti. Počkajte, bo to viete, ak šipujete. Točíme, natáhneme. Točíme. A nezaviažeme, bo sme ho prefúkli. Ja ho vypustím. Ideš. Tak počkej, zauzíme poriadne. Tak. Tak, si ho pinkaj. Počkaj, nie tak. Pozri, ukážem na to tak. Tak. Nedáme pozastaviať, nemá. A... No, prepchám ťa. On tam neobchá. Áno. A je to tam, ukáž nám úzol. Vidíte? Úzol, ktorý je zaviazaný. Pozrite, pekný uzlík. Ué.